Vitaj pri tomto videu. Ak sa nachádzaš v situácii, kedy prechádzaš nejakou zmenou, či už vnútornou alebo vonkajšou a potrebuješ sa v tom trošku lepšie vyznať, tak toto video by mohlo byť pre teba prínosné. Môžeš tu nájsť niečo, čo ťa môže inšpirovať, čo ti môže nejaké veci lepšie objasniť, takže ak to s tebou nejakým spôsobom rezonuje, tak si ho pokojne vypočuj. Rozhodla som sa urobiť také dve verzie, takže pokojne si vyber. Či ťa viac priťahuje táto moja ilustrácia, alebo ťa viacej priťahuje táto moja ilustrácia. Je to na tebe, alebo pokojne obidve varianty si môžeš vypočuť, alebo si to môžeš popreklikávať. Hej, je to na tebe. No a určite pridám potom aj do popisu žurnalingové otázky pre tvoju sebareflexiu, aby si mohla lepšie potom zodpovedať nejaké veci, či už teraz, alebo celkovo hocikedy, keď budeš prechádzať nejakými zmenami, alebo budeš si potrebovať urobiť vo svojej hlave, vo svojom živote, v biznise, v čomkoľvek poriadok. Takže poďme sa rovno pozrieť na tú variantu, kde je tento prvý kvietok. No takže ja už hneď vidím, že podľa tých kariet, ktoré som vybrala, toho balíčka tarotového, mi je jasné, že toto je pre niekoho, kto je svojím spôsobom taký z prostredia, vyrastali ste v prostredí, kde ste boli tí iní. Hej, že takí inovátori, takí, ktorí ste videli veci úplne inak, čiže vo všeobecnosti, hej, akože by som to nenazývala, že ste akože nejaký iný, ale v tom prostredí, kde ste vy boli, ste boli iný typ človeka, úplne iné fungovanie, iné myslenie, proste ako keby ste bol fakt z iného sveta, ale to sú takí ľudia, ja k nim patrím tiež, preto sa priťahujú ľudia s rovnakou rezonanciou, obzvlášť keď už človek sa očistil od tých rodových záťaží. Tak toto je presne pre taký typ ľudí, ktorí ste teda taký, nazvem to, neviem, či reformátori zrovna, lebo reformát, neviem, to vo mne trošku evokuje taký nepríjemný pocit, taký trošku násilný, ale skôr by som povedala, že ste vyslovene inovátori. To je z môjho pohľadu ten správny pojem a to je vlastne... Nie, že by to bola zmena, ktorou by ste prechádzali, že by ste sa stali inovátorom, ale tá zmena je z toho môjho pohľadu vo viacerých ako keby tých rovinách, vo viacerých úrovniach. Jednou je to, že vy si to začínate ako keby uvedomovať, že tí ľudia okolo vás to určite vnímali, že ste iní, hej, mohli ste kvôli tomu zažívať rôzne nepríjemnosti, nepochopenie a rôzne iné záležitosti. A vy si to akože aj cítili, že dačo je proste inak, vy ste aj videli, že možno máte iné nejaké záujmy, iné hodnoty a tak ďalej. A mohli si to veľakrát brať aj ako príťaž, ale tu sa deje práve tá zmena vo vašom vnútri, že to vlastne začínate vnímať ako takú vašu proste tú prirodzenosť. Že to ste proste jednoducho vy, že vy máte takéto fungovanie, proste ste takýto typ človeka a takýmto človekom jednoducho máte byť, lebo tá vyššia inteligencia sa rozhodla vás takýmto spôsobom vytvoriť, to nazvem, hej, dať do vás ten základ, ten potenciál takéhoto typu, hej, lebo nemôžu byť všetci ľudia rovnakí. Potom by tu bola asi nuda, podľa mňa. No a vy prechádzate v prvom rade ako keby takým tým ad 1 vnútornými zmenami, že vám dochádza, že začínate tie veci z minulosti, začínate vidieť ako keby z iného uhla pohľadu, ktorý vám nebol možný v minulosti, obzvlášť keď ste prechádzali nejakými nespravodlivosťami a tak ďalej. Ale teraz môžete mať taký odstup, hej, že napríklad ste aj z toho svojho prostredia odišli, dlho ste tam nežili, žili ste úplne sami s inými ľuďmi, v úplne inej komunite ľudí. Vy môžete byť presne taký typ človeka, že vy už máte za sebou proste ten váš sebarozvoj, to vaše ako keby vnútorné rozvíjanie toho vášho ja, že už ste mohli mať alebo môžete mať už svoju vlastnú komunitu,
ľudí a mohli ste sa dostať do prostredia tých ľudí akože z minulosti, kde ste tak boli takí inakší, hej, ako napríklad tu máme ženy, táto majú akože rovnaký typ pleti, táto má takú tmavšiu, hej, že mohli ste sa teraz, alebo sa dostanete v najbližšej dobe do toho vášho prostredia z minulosti, ako sa stalo teraz mne. Úprimne mala som z toho celkom fajný panik atak najprv, lebo som sa obávala že sa tie nepríjemnosti budú opakovať a že budem taká stopovaná v tom, kým som, hej. Ale vidím, že som sa to naučila celkom dobre zvládnuť. A to je vlastne tá zmena, hej, že vy si začínate ako keby, môže sa presne stať, že sa dostanete do nejakého prostredia, do nejakej situácie, kde dostanete také ako keby nové zrkadlo na vás, aj na to vaše bývalé okolie, lebo toto je taká situácia, kde ako keby taký ten iný uhol pohľadu, hej, ako môžeme vidieť tu, je to síce akože kolo, hej, že nejaký cyklus, môže to znamenať, že ten cyklus sa uzatvára, ale uzatvára a vzniká nový cyklus vlastne tým, že vy meníte pohľad na seba, ale aj na tých ľudí okolo vás, v tom zmysle slova, že začínate vidieť to, jak sa veci celý čas mali a jak sa naozaj majú, kto aký je, kto aký nie je. Čo sa týka tej podstaty, hej, že kto ako funguje, kto má ako keby ten, ako tu je, že zážeh, hej, ja by som to skôr nazvala ako tú vnútornú svoju iskru, hej, to vnútorné slnko. Tak mi to príde, každý má nejaké to svoje ako keby, hej, alebo túto ten potenciál, že každý má ten potenciál inakší. A vy ste sa narodili do prostredia, vyrastali ste, kde ste boli ľudia ako keby z iného cesta, to nazvem. V minulosti som robila tieto typy výkladov, energetické upgrady vo veľkom, tam sme sa akože dosť o tom bavili, ale prišla doba veci zmeniť a teraz ma to opäť privolalo ku kartám, ani som si nemyslela, ale samozrejme už je to pre iný typ ľudí, lebo ja už som na tej mojej ceste niekde úplne inde a zameriavam sa primárne na kreatívcov a inovátorov v mojom podnikaní. Nielen čo sa týka sebareflexie, ale primárne sa zameriavam na ilustrovanie a tvorbu pre takých možno aj multikreatívnych ľudí. A toto je presne to, že vlastne tá vaša inakosť spočíva ako vo viacerých veciach a to je presne tým, že ako toto je, že buď svojou múzou. To nie je akože odkaz, v tomto prípade, v tomto kontexte to vnímam, že vám môže dochádzať, že vy ste si múzou sami pre seba a že nie všetci tí ľudia, s ktorými ste sa doposiaľ poznali, obzvlášť takí ľudia, že staršie prostredie, hej, že ja neviem, základka, stredná, výška, nejaké pracovné pozície, ktoré ste mali v minulosti, možno aj nejakí kamoši, s ktorými ste možno aj doposiaľ spolupracovali, hej, lebo ja neviem, 15 rokov sa poznáte, rodina a tak ďalej, že vy môžete si začínať ako keby tak uvedomovať naplno, že proste tak vidieť v tej praxi, že vy ste typ človeka, ktorý je to svojou múzou, že vy proste jednoducho vám tie nápady prídu, vy ich chrlíte, vám to prúdi, ako tuto ešte táto karta. Hej, že proste taký flow, ryby, hej, proste plynutie. A že to vaše prostredie nie je taký typ ľudí, pretože ešte majú určitú dlhú cestu, kde si budú musieť na sebe zapracovať, aby sa ich nervová sústava opravila. Však tak ako vy ste doteraz na tom pracovali, tak budú musieť aj tí ostatní ľudia. Hej, to je kolektívna energia, to je kolektívny vývoj ľudstva. To nie sú žiadne ezokeci, ezoblbosti a ani žiadne voodoo, magic, neviem čo. To je proste normálny život, prirodzený, vždy sme mali vývin ľudstva a celkovo planéty. Takže akože to sú není žiadne nejaké záhady, žiadne konšpiračné teórie a podobné nezmysly, ako väčšina ľudí trepe. Ale však nech si každý trepe, potom príde život a každého naučí, že jak sa veci naozaj majú. No a táto karta preceňuje svoju intuíciu, že mohli tí vaši ľudia z toho vášho okolia, toho nekompatibilného to nazvem, hej, tak by som to doslova nazvala také nekompatibilné okolie, kde ste jednoducho neboli v súlade, lebo to bol proste iný typ ľudí, tak oni to mohli tak ako keby vnímať, že
áno, mohli tam byť takí ľudia, ktorí, že intuícia, že úplne, že bullshit to čo je, hej. Sú úplne mimo, väčšinou takí ľudia, čo sú takí extrémne preprogramovaní, takí veľmi, že vedecký, racionálny, ale tak nezdravo, lebo akože človek, ktorý sa riadi intuíciou, neznamená, že je dilino nejaký uletený. Práve, že ľudia, ktorí sú intuitívni, sú o mnoho lepší stratégovia, ako bez debaty. Nie, že o mnoho lepší, sú skvelí stratégovia. Pretože vedia pobrať také veci, ktoré očami nevždy vidíme, nevždy sme to počuli, takže to je vlastne to, že vy ste možno mali ten pocit, hej, že tí ľudia vám dávali najavo, že proste, že to preceňujete tú vašu intuíciu, lebo oni, nie že vy, oni nemali tie dôkazy, ktoré oni chceli akože mať, aby teda validovali ste vy tú vašu pravdu. Oni proste čakali, vy ste mohli niečo povedať, hej, na niečom ste pracovali, oni potrebovali vlastne tú instantnú validáciu toho, že to, čo robíte, je OK, pretože trošku to mali veľa ktorí ľudia v sebe tak pokrivené, že si neuvedomujú tú ako keby oddelenosť, hej, že sme telesne oddelení, každý má nejakú tú svoju vlastnú identitu, ktorú si má rozvíjať. Ako to môžeme vidieť, vlastne táto karta nám to tak môže symbolizovať. Dobre, vidno to. Neviem, či to nebude zase rozmazané, lebo tento fotoaparát, on si to tak zaostruje, ako sa mu zachce. No a že to som sa povedať, že sú tu, hej, akože ženy, ktoré sú spolu, hej, spolupracujú, spolu niečo tvoria, oni tam asi nejak meditujú, ale to je jedno. Hej, ide akože tú podstatu, že tvoria spolu, ale každá, presne ako sme tu mali, že buď svojou múzou, každá má takúto čiarku, hej, že každá má to svoje vlastné akože nápojenie. Ešte sú aj rôzne farby, hej, čiže každá z nich prináša proste niečo to svoje a zároveň aj tuto to je takto prepojené, hej, že dokopy to ako keby dáva taký zmysluplný celok. No a vy proste viete fungovať takýmto spôsobom, hej, že proste tak prirodzene, ale len s ľuďmi, ktorí sú na tej vašej úrovni a to je ad 1, tá zmena, ktorou prechádzate, hej, že tie vnútorné uvedomenia, že začínate vidieť, ako vy fungujete, ako reálne naozaj fungujete, že ste tak fungovali vlastne celý život, ako funguje to vaše staré okolie, že tak fungovalo celý život, že majú proste iný typ fungovania, inú cestu, alebo respektíve skôr by som povedala, že sú ľudia, ktorí sa vyvíjajú rýchlejšie, pomalšie a potom takí, ktorí sa vyvíjajú extrémne rýchlo. Lebo proste je to ich úloha, lebo sú proste takí. Tak to je. Nech to je prvý, nech to je posledný, nech to je v strede. Ja som si to nevymyslela, iba to proste vidíme v tej realite. Čiže to sú viac menej také, že nielen tie vnútorné zmeny, ale sú to aj také tie vonkajšie, lebo to už sa potom odráža v tej vonkajšej realite, ale ja skôr tu mám proste pocit, že toto už je taký ako keby taká tá čerešnička na torte, hej, že viac menej ani by som nepovedala, že toto je že ukončenie starého cyklu, ja by som povedala, že toto už je vlastne ako keby presne akože zážeh, môžeme vnímať aj v takom zmysle slova, ako keby už to nové. Ale ani by som to nenazvala, že nejaké nové semiečko, ktoré sa rodí, ale ja už by som presne povedala, že už je to čo už ten plod. Hej? Že proste už, ak by sme toto vnímali ako nejakú zeminu napríklad, hej, že vlastne my sme už tu. Toto môžeme vnímať ako slnko, hej, že vlastne ten potenciál, ktorý je aj napríklad v tom semiačku nejakej tej rastlinky stromu, tam je potenciál. V tom semiačku je potenciál stať sa stromom. Keď budú vhodné podmienky a keď vyššia inteligencia tak rozhodne. No a ja tu vnímam, že vy už vlastne ste presne tu. Hej, že vy už ten potenciál vlastne realizujete. Že už ho realizujete, len vám to možno tak ako keby ešte úplne celkom nedocvaklo. Lebo možno ste si predstavovali, že to bude vyzerať inak. Možno ste si predstavovali, že to bude vyzerať ako u tých ľudí, ktorí nie sú s vami kompatibilní. Lenže teraz sa stane taká vec, že teda vy prídete do kontaktu s tým vašim teda starším, nekompatibilným prostredím. Nemusí byť staršie, niektorí ešte môžete mať také akože kontakty, hej, tak každý rôzne fungoval, hej. Keď sú tam nejaké pracovné, obzvlášť biznis, záväzky, tak tam sa to tak dlhšie a ťažšie môže riešiť, ale zase ako u koho.
tak keď prídete proste s takými ľuďmi do kontaktu, tak to proste môžete uvidieť, hej, že tie rozdielnosti tam proste sú, ale to neznamená, že tam tiež nebudú ľudia, s ktorými budete vedieť, hej, nejakým spôsobom sa obohatiť. Niektorí sú takí, že proste odpadnú z toho vášho života, lebo tak to jednoducho má byť. A tiež budete vidieť vlastne ten rozdiel, ako fungujete s ľuďmi, ktorí sú proste z toho vášho klánu, to nazvem, hej. Ale tak k tomu sa kolektívne dostávame, ako aj celkovo ľudia, ktorí možno nepracujú s kartami, ale sú intuitívnejší, tak určite veľa ktorí z vás ste už aj cítili, že konečne sa dostanete medzi svoju svorku. Hej, ako nie je nič zlé na tom, ako že každý človek je v pohode, však vieme si pokecať s kadekým, obzvlášť my takí empati, hej, takí intuitívci. Ale proste je to tam ten rozdiel, keď to není človek, ktorý je z toho môjho, hej, obzvlášť aj napríklad pokiaľ sme sa bavili o nejakých tých záujmoch a viem, ja pracujem viac menej s podnikateľmi, hej, zameriavam sa proste na takých ľudí, ktorí sú nielen akože podnikatelia nálepka, ale podnikaví duchom, ktorí sú proste tvorcovia nových vecí. Tak my proste jednoducho máme tie svoje spôsoby života, máme veci, ktoré tam v rámci toho musíme riešiť a je to úplne niečo iné, ako keď mi tam príde niekto, kto jednoducho nefunguje takým spôsobom života a to sa vlastne deje, že ľudia sa ako keby začínajú spájať podľa tej svojej, ako kto, OK? Ten, kto už si vyliečil svoje zranenia, zbavil sa kaďakých nevhodných návykov, takí ľudia, ktorí sa ešte toho nezbavili, si budú stále priťahovať ľudí na základe toho, rezonancia sa nedá ofejkovať. No a tí ľudia, ktorí už si našli to svoje svetlo na konci tunela, hej, už budú presne si užívať ten sladký nektár z tej svojej tvorby. A toto je presne vlastne aj taký, ako keby, neviem, možno to, čo ste čakali nejak inak, hej, že možno ste v minulosti predpokladali, že keď sa teda dostanete sem do tohto bodu života, hej, že konečne sa už dostanete sem, lebo vy ste všetci vedeli, že idete za niečím konkrétnym. Možno ste nevedeli tú konkrétnu podobu, ako to bude v realite vyzerať, hej, ale my veľa, ktorí sme už v detstve vedeli, že čo nás teda akože v tej dospelosti čaká, aká je naša približne tá cesta, len na základe toho, čo sme poznali, však jasné, že pred 20 rokmi by som takéto video takýmto spôsobom a toto celé proste nerobila, nemala by som žiadnu online akadémiu, ako mám teraz, hej, fungovalo by to nejako inak. Som si teraz všimla takúto kartu presne. Presne to, čo sa tu snažím nejak sformulovať. Spolupráca duši, aj keď ja tieto veľmi ezoterické pojmy barz nemusím. Ja som vždycky bola viac tak psychologicko-coachingovo orientovaná. Aj keď som robila takéto typy výkladov, že som to skôr brala ako taký self-coaching. Čiže neviem, či by som to nazvala spolupráca duši, no nie sme len duše, sme spolupráca tiel, hej. Ale tak, akože v tom zmysle slova, že spolupráca takých ľudí, ktorí proste vedia spolupracovať. Lebo tak sme sa zmenili aj za tie posledné roky a je to úplne v poriadku, lebo my sa máme vyvíjať. To je akože normálne. Ale to vy viete. Hej, čiže takéto akože taká vnútorná vonkajšia zmena, skôr nenazvala by som to vyslovene, že také nejaké, že zmena, neviem. Skôr možno prirodzený vývin by som to asi nazvala, taký prirodzený dopad tých zmien vnútorných a vonkajších, ktoré ste doposiaľ robili. Hej, no a tuto máme krásne, hej, že hovorte, píšte, tvorte, svet potrebuje počuť vašu pieseň. A k tomu sa vlastne dostávame obzvlášť my, tvorcovia, nie všetci, hej, lebo však zase akože každý je v tom svojom vývine a v tom healingu niekde úplne inde, niektorí ešte ani nezačali, čiže nie všetci tvorcovia sú rovnakí, nie všetci empati sú rovnakí a tak ďalej, hej, čiže toto asi tak v skratke, čo nie je až taká skratka, hej, neviem koľko tu už zase keď sa mala dosť 20 minút, to bude určite, no ale no pre tých, kebyže sú ešte tá stará partia, čo sme boli, tak by vedeli, kedy som ešte chodila normálne natáčať do kaviarne, som nemala akože dosť rýchly internet. Dáta som nemala, tak akože napríklad teraz vidím, že som síce v prostredí, kde som ešte nie tak akože ustabilizovaná, ale svojím spôsobom tie podmienky sú naozaj lepšie, lebo som na sebe makala, čiže túto aj podpora pre tých z vás, ktorí
nejakým spôsobom niečo tvoríte. Ja teraz nemám na mysli len akože že malovanie, hej, a tak ďalej, tvorenie, čokoľvek, hej, záhradkárčenie, gastro, hej, čokoľvek môžete tvoriť. Nemusíte že len spievať, hej, a básničky písať, ale tvorenie je proste čokoľvek. Presne. Ja ako umenie beriem práve aj gastronómiu, hej, to je akože úplne, že wow. Jasné, že nie takú, hej, že akože tretia cenová, kde dostanem po hlave, keď tam vojdem, hej, lebo tak to bude mať zlý deň, ale takáto fine dining, hej, ako to je proste topka. Keď naozaj ten človek to robí rád, proste vyhrá sa s tým jedlom, tak by to jednoducho malo byť, lebo jedlo, ako aj všetko ostatné, by malo byť jednoducho zážitok, pozitívny zážitok, príjemný, ktorý nás rozvíja a ktorý nás nedeformuje. Čiže tu by som to asi uzavrela, potom do popisku asi, alebo do ďalšieho slajdu, neviem, nakoniec uvidím, keď budem robiť postprodukciu, pridám možno nejaké žurnalingové otázky, potom v online akadémii je kopec materiálov, sú tam aj free, no a určite budem pridávať trošku aj k tejto sebareflexii nejaké free materiály, zatiaľ sú tam vo free e-kurze sú ochutnávky z e-kurzov zameraných na watercolor sketching, ilustrácie a ostatné kurzy tam nájdete. Budem opäť pridávať aj to, čo som tvorila ešte pod Tarot Art Journey Academy, takže všetko si to tam nájdete. No a ja idem vlastne už na tú druhú kvopku, druhý príbeh, druhú rastlinku. Vítam druhú skupinku, ktorí ste si vybrali tento kvietok, túto moju ilustráciu. Takže poďme sa pozrieť na to, že ako zmenou aktuálne prechádzate vy a vlastne niečo trošku viac, čo je za tým. No tu vnímam iný typ energie, ako bola tá prvá skupinka. Už hneď podľa tohto vidím, tam sú ľudia, ktorí už rozvíjajú ten svoj potenciál, len to ešte tak akože úplne nevideli. Hej, že im to tak nedocvaklo, že už sa to reálne deje, že sa to deje už dlhšiu dobu. A toto je taký iný typ energie, že skôr by som povedala, že toto je typ ľudí, ktorí ešte sa len na túto cestu vydajú. Na túto cestu, kde budete realizovať ten svoj potenciál. Lebo máme tu ženu, ktorá sa pozerá von oknom a chce sa niekam vydať, hej, máme tu auto, taký, jak, ja neviem, karavan, bo čo to neviem, jak sa to volá, hej. No a máme tu tú zemegulu, svet. Má tu jednu palicu, o ktorú sa ešte potrebuje zjavne opierať. Môžu to byť nejaké také ako keby aj domnienky, skôr by som povedala, a to môže byť presne tá zmena, ktorá sa deje, hej. To je pravdepodobne tá zmena, ktorá sa deje vo vnútri, hej, lebo však vždy sa zmena deje najprv vo vnútri, až potom sa vlastne tie následky prejavia v tej hmotnej realite. Toto je osoba, vy ste osoba, ktorá by sa vydala na novú cestu. Vy sa chcete vydať na novú cestu. Ale z nejakého dôvodu máte v hlave takú, ako keby sa trošku podceňujete, by som povedala. No, takto svojím spôsobom rozdiel medzi touto kvopkou, týmto príbehom a tým v tej prvej skupinke je celkom zaujímavé, že vlastne žiadny. Vám poviem prečo, pretože vy ste akože rovnaký typ človeka, hej? Akože ak ste si vybrali túto a nevypočuli si tú prvú kvopku, ja by som povedala, že akože choďte si asi vypočuť aj tú prvú, hej? A preto, aby ste sa uvideli taký, aký ste, pretože vy, tu je, že alchymia tvorcu, pokračuj do konca a surový zámer, hej? Čiže ja by som skôr povedala, že vy už ten zámer ste si dali dávno. Vy už ste urobili cestu, pokračuj do konca. Tu není, že začni novú cestu, tu je pokračuj. Takže tým pádom vy už po tej ceste kráčate, ale možno potrebujete, ja mám skôr taký pocit, že potrebujete urobiť taký ako keby možno posledný krok k tomu, aby ste uvideli, že vy už ste ten tvorca, že vy celý čas ste ten tvorca. V tomto je ten rozdiel. Že tá prvá skupinka, u tej sa deje tá zmena,
že ona akože už žije ten svoj potenciál, len im ešte akože tak úplne celkom nedocvaklo, hej, možno, hej, že v najbližšej dobe im docvakne, že aha, že vážne som iný typ človeka, vždycky som bol iný typ človeka, je to v poriadku, mám takto fungovať, toto mám tvoriť, hej, a tak ďalej. Ale vy potrebujete presne, a vy ste ako keby, tak by som bola krok za nimi, hej, oni sú krok pred vami, tá prvá skupinka, ten typ ľudí, a vy ste ako keby jeden krok za nimi. A ten jeden krok, keď urobíte von, vy sa môžete báť, že hej, dobre, že chcel by som ísť akože teda nejakou, nie že novou, možno aj novou cestou robiť niečo úplne nové, ale možno aj robiť to, čo robíte, len akože zase to rozvinúť o kus ďalej, hej, že tak ideme, upgradeujeme, hej, však taký je život, hej. Však nemôžeme robiť stále to isté, lebo však to není posun, to není život. Tam není plynutie, tam není tá živá energia. No a vy potrebujete urobiť ďalší krok, ale vy, tu je tá barlička, ktorej sa držíte a tu odhoďte, lebo tá barlička je ako keby vás chráni. A tá barlička je presne to, že vy sa bojíte, že vás tam niekto okradne, hej, proste, že vám tam zase niekto ublíži. A to mne sa stalo, to vám musím povedať akože úplne story dneska. To sa presne tu krásne hodí. Bola som proste vonku, hej, není podstatné. Motýlik opeloval nechtík. Sme ho vyrušili pri práci, tak chudák sa zlakol, tak odletel. A normálne tak odletel, že sa udrel chudák o stenu a potom na zabradli bola taká gigantická pavučina, tam chudáčik sa tak akože na sekundu prilepil. V tom zišla taká hnusná veľká čierna príšera, ale našťastie ten motýlik sa mu podaril odtiaľ akože odletieť preč, hej, a odišiel do bezpečia. Ja som to predýchávala z hodinu, lebo ja to takéto, tieto temné príšery nemám rada. Takže celý môj nervový systém zharmonizoval, to trvalo. No a presne prvé, čo mi k tomu napadlo, že ako keby ten nový začiatok nebude prekazený, hej, tou slov, energiou, ľuďmi, hej, to je jedno. A toto je presne to, že vy máte strach, že vy ste veľakrát mohli urobiť nejaký akože nový začiatok, ale mohli prísť nejakí ľudia, ktorí vám to buď chceli pokaziť, ukradnúť, nejakým spôsobom boli k vám odporní, lebo vy ste urobili nejakú zmenu a oni z toho boli proste hotoví. A toto je tá barlička, ktorej sa vy držíte, lebo vy si myslíte, že vás to ochraňuje, ale to vás vôbec neochraňuje, hej, lebo vás to drží presne od toho, po čom vy snívate, hej, vidíte, toto už takto nohy sú, hej, že už sa skoro stávate, hej, tým človekom, ktorý tuto už si podáva ruku s tými svojimi soulmates, hej. Takže vašou úlohou, teda respektíve tou zmenou, ktorá sa deje vo vnútri a aj vonku, že a vy možno práve presne potrebujete, aby vám niekto tak zasvietil, alebo vám zasvietí, skočí vám do hlavy aha moment, lebo ja vám tu môžem porozprávať hoci čo, to vám musí do hlavy ten aha moment proste skočiť. A vám tu v určitom momente, vy sa nakoniec vydáte, hej, lebo tento týpek je akože v pohybe, hej. Vy ste možno teraz v takomto štádiu, lebo tu máme prvú kartu, hej. Vidno to, dobre. Vy ste v tomto štádiu, hej, že teda akože už by ste sa aj vydali, hej, však vonku zase nie je až taká škaredá pochmúrna obloha, hej, je to taký nejaký možno západ slnka podvečer, možno aj podvečer sa presne veľa ktorí z vás odhodláte, alebo keď je východ slnka, že niekedy zavčas rána proste zbalíte švestky a proste pôjdete ďalej, ani by som nepovedala, že za novým dobrodružstvom pôjdete ďalej, lebo vy ste už niečo nové proste, tu už je hotové, hej. No, k týmto kartám sa ešte vyjadrím. Aký máme čas? Dobre, ešte to stíham. Sa zmestím do limitu, ktorý som si dala. No a vy ten krok urobíte. Áno, možno tam budú nejaké príšery vás strašiť ako dneska. 3 tie temné príšery, hej. Mám na mysli to, čo má 8 nôh, hej. A väčšina ľudí má z toho fóbiu. Hej, volá sa to, že arachnofóbia. Nechcem to ani hovoriť, to tak, také nechutné veci. To tak neladí sa, no akože sú hmyzy, ktoré proste, akože ľudia, ktorí vedia, tak vedia, že sú nízko vibračné. Akože mňa nikto nebude presviečať o tom, že to tak není, lebo ja to proste cítim. No a vy teda urobíte nakoniec ten krok, vy sa odhodláte, aj keď vám tam presne môže takto niekto škriekať do vás, hej, nejaké veci, aby vás naspäť vtiahol do svojej drámy. Ale vy idete za týmto slnkom. A toto môže byť kľudne nejaké vzťahové záležitosti, keďže tu máme túto kartu. Takto, hej, taký detail tu je. Že tu je tento človek ako keby, on už vnútorne, on už je tak nastavený, že on si to už aj vizualizuje podľa mňa tento týpek.
hej, že on si to už tak vizualizuje, že by takto už by podal ruku tej danej osobe a to presne nám vychádza, tu máme túto čaju, ktorá už tiež má ten svoj svet ako keby vytvorený, len potrebuje proste, no potrebujeme na spolutvorbu, potrebujeme proste parťákov. Inak to nebude spolutvorba, hej? A v tomto svete sa nedá fungovať len samostatne. To tak ani byť nemá. Áno, niekedy človek musí kráčať sám, ale aj tak svojím spôsobom nefungujeme samostatne. Hej, jedna vec je, že keď človek si robí veci sám, ale stále potrebujeme, aby niekto nám dodal to niečo, čo my si nevieme vytvoriť. Hej? To je normálne. To tak funguje v celej prírode, keď sa človek zapozerá a započúva. Hej, čiže tu urobíte ten krok, dačo vás tu osvieti, hej, možno stretnete aj nejakého človeka, ktorý vám takú, ani nemôžem povedať, že iskru vniesie do života, ale proste to svetlo, hej, ktoré má sám v sebe ten človek. Pre niekoho to reálne môže byť fakt nejaká že žena, že môže to byť akože budúca partnerka, môže to byť nejaká, ja neviem, kamoška, nejaká biznis partnerka, môže to byť ale aj nejaký presne lektor, lektorka, že sa budete chcieť učiť nejaké nové skily. Hej, nemyslím teraz len proste sebareflexia a tieto veci, ale možno sa budete chcieť reálne začať venovať niečomu inému, budete sa chcieť učiť cukráčinu. Hej, vymyslela som si. To sa bude chcieť učiť cukráčinu, tak potom, keď si to budete kúkať, mi napíšte do komentára, potom môžeme ďalej diskutovať v online akadémii, obzvlášť, hej, tam, ak chcete nejaký môj feedback, tak tam ma nájdete na sieťach. Ja už aktívna moc nebudem, lebo to ja nemám čas, ani sa mi to nechce živiť. Som si roky pracovala na tom, aby som si vytvorila svoj vlastný online domov, kde bude bezpečné aj pre ostatných. Hej, akože to bol akože ďalší taký zámer, že mať aj tú komunitu v rámci akože diskusí, mať u seba, aby to tam jednoducho nebolo ovplyvňované nejakými veľa rôznymi ľuďmi. Čiže hej, tá zmena je v tom, že vy ako keby si urobíte tento krok, vy ho proste urobíte, aj keď tam bude niekto do vás fakt vyslovene možno škriekať, kričať na vás, hej. Ale vidíte, vy ste tu a ten človek je aj tak niekde tu, teda akože keď by sme si to dali ako symbol, že ľudia, hej. Ale to už proste každý má svoj príbeh, hej. Táto akože vrána, alebo čo to je nastavené akože iným smerom ako vy. Tak proste OK, ide inou cestou, fajn. No a vlastne tu je akože presne to povzbudenie, pokračuj do konca. Ešte vy potrebujete naozaj urobiť ten posledný krok, nie ten vnútorný, že nejakú vnútornú zmenu. Vy potrebujete reálne urobiť nejaký fyzický krok, nejakú fyzickú akciu. A vy ju urobíte. Tu máte také povzbudenie, možno taký, že keď ste trošku taký, že sa bojíte, hej, slušne povedané, tak choďte proste ten blbý pocit, však vy to poznáte, že tá nervová sústava sa chudiatko zblázni, si budete hovoriť, že urobíte niečo, čo reálne naozaj chcete, lebo už vás to jednoducho srdce proste do toho dotlačí a budete si hovoriť, bože, čo ja robím, som sa zbláznila, hej. V pohode. Z každého bláznou sa vzniklo vždycky niečo skvelé, niečo nové, hej. No a to, čo vás čaká, keď urobíte tento krok, tuto na chvíľku to bude možno kus také blbé, hej, že tam bude do vás džubať, robiť problémy, hej, vyťahovať nejaké možno aj staré krivdy, aby vás proste dostali do problémov, hej, môže sa stať. Alebo ak aj teraz, tak akože ešte druhá varianta mi teraz napadlo, ak aj ešte ste, možno aj práve v tých finančných, možno ani tak vyslovene problémoch, ale v takej finančnej situácii, že vy sa necítite OK tak fungovať s financiami, že môžete mať aj dosť financií, ale že vy chcete proste fungovať s nimi iným spôsobom, to za prvé, alebo chcete hospodáriť s tými financiami s inou osobou, hej, že iným spôsobom, ale aj s inou osobami, hej, tu môžu byť spolupráce aj akože biznisové, že chcete ukončiť nejaké biznisové spolupráce alebo chcete dať výpovede proste v normálnom, akože klasické, čo je to povolanie, hej. Môžu tam byť také, že tie posmrtné šoky posledné, hej, od takých ľudí. Tak vy len kračajte ďalej, hej, to je také pozbudenie, že vy len kračajte ďalej a dostanete sa vlastne do toho uvedomenia, že vy ste vlastne fakt ten tvorca, že vy si to tvoríte a vy si to vytvoríte. Hej, a tu už vám niekto
podáva ruku, hej, že môže tu už niekto na vás buď myslieť, že fyzicky, že reálne vás ten človek už pozná a myslí na vás, hej, že možno si vás niekto aj vyhliadol, že s týmto človekom chce spolupracovať, čo akože na Instagrame a na iných sieťach, akože vieme sa nájsť, vieme si nájsť tých svojich, hej, ľudí, s ktorými by sme chceli spolupracovať, to už sa reálne deje, alebo sa môžete fyzicky s tým človekom stretať, hej, môžete sa už aj poznať, len proste tá spolupráca ešte to tam dajak nešlo, hej, lebo ešte sa museli nejaké veci udiať, hej. No a vlastne teda vy už sa dostávate sem, hej, ale tu je niekto dobre zalúbený, joj, to bude romantikuš. To bude romantikuš, ale taká dospelá romantika, nie je taká ovplyvnená cudzími nezmyslami, hej. To je taká pokojná romantika, by som povedala, normálne vážne. Ale to celkovo akože tak aj, nielen, že akože vzťahy, že akože vzťah, že idem rande a tak, ale taký ten život, hej, taká tá la dolce vita, taká jemnosť, tak by som to nazvala. A presne to na vás čaká, hej, že magické prekvapenie, čo to je? Že znáša sa na vás radostný dar z nebies, a tu máme synergia, vaše srdce a vaše sny rozkvetajú, bože po slovensky rozkvitajú, cez symbolické partnerstva, presne tak. Presne tak, presne ako bolo aj v tom predtým, tam bolo, že spolupráca duší, no tak ale není sme len duša, sme telo, hej, nemám rada tieto divné ezopojmy, trošku ma to irituje, vždycky som radšej používala terminológiu, psychológia a coaching a skôr takéto typy v minulosti, keď som robila takéto typy videí. Potom som ich zmazala, takže ich nenájdete, lebo som potrebovala vytvoriť priestor pre novú verziu mňa, hej. No a vlastne to sa deje u vás, hej, že môžete sa teraz cítiť tak nepríjemne, ale pretože sa meníte vy, mení sa okolie, mení sa svet, mení sa všetko. Čiže akože no stres, žiadna panika, dobre idete, nestresujte a už ste fakt akože ten jeden krok vás od toho delí, hej. V tomto prípade to není, že jedno rozhodnutie, to už ste urobili. Vy už ste to rozhodnutie urobili. Vy už ste si aj ten nový zámer dali a teraz vás od toho, od tých ja neviem, to podľa mňa nie je magické prekvapenie, lebo vy dostanete to, za čím idete, hej? Prekvapenie môže byť v tom, že to bude ešte lepšie, že sa v tom budete cítiť, že to pôjde o mnoho jednoduchšie, ako si teraz myslíte. V tom môže byť prekvapenie. Tiež môže byť prekvapenie v tom, že možno ľudia, ktorých by ste si nemysleli, že by ste s nimi dokázali vytvoriť partnerstvo, budú práve takí ľudia, že budete z toho, že ty vole, že však akože prečo sme nešli do toho skorej, však vedia, jak super nám to klape, hej? To môže byť taká ako keby prekvapenie v rámci toho, ale vo všeobecnosti tá vaša hlava môže byť trošku takže prekvapená, ale zároveň budete cítiť taký pokoj, že to vlastne pre vás ani to prekvapenie nebude. Hej, len kým to tak akože dosadne, tak to bude trošku možno také, že to išlo tak ľahko. Skôr by som to povedala, že vy urobíte proste ten nejaký fyzický krok, ktorý vás ako keby môže trošku teraz desiť, lebo tam tak na vás vám tam natrepal nejaké nezmysly. Vy urobíte proste ten fyzický krok, ktorého sa trošku ako keby môžete obávať, že sa udeje to, čo ste zažili v minulosti. A vy ten krok urobíte a nakoniec prekvapenie bude podľa mňa v tom, že to bude úplne peckové. Hej, že vás to bude úplne super baviť, pôjde to ľahko, budete sa v tom cítiť proste doma. Takže toľko k téme, že aké zmeny sa aktuálne dejú vo vašom vnútri, vo vašom živote, hej, akými zmenami prechádzaš. No a vidíme sa v online akadémii s ďalšími materiálmi pre náš rast, našu sebarealizáciu, naučenie sa nových skillov, ktoré budeme potrebovať. Ja by som povedala, že všetci, ktorí budeme chcieť fungovať v tomto svete, ale viem, že nie všetci sa budú chcieť učiť a proste budú tak proste dajak len už dožijú. No, každý si vyberá svoju cestu a vy si žijete tú svoju, takže vidíme sa, počujeme sa zase niekedy inokedy a hlavne v online akadémii v komunite, pretože na sieťach ja veľmi nemienim byť aktívna, nemienim to živiť a nepríde mi to úplne že najbezpečnejšie. Takže
prajem vám všetkým pekný deň alebo večer a poďme grilovať. Kontakt nájdete na mňa, grillujeme. Môžeme si zrobiť takú ilustrátorsko seba reflexívnu grilovačku kľudne po celom Slovensku. Vidíme sa, majte sa, čaute. Ak vás baví prepájať kreativitu so sebarozvojom, tak sa na vás teším v online akadémii, kde nájdete rôzne e-kurzy, transformačno-kreatívne výzvy, workbooky a tiež moje vydané e-publikácie zamerané na žurnaling, sebareflexiu, no a rôzne ďalšie nástroje pre hlbšie spoznávanie seba, pre kreatívny, intuitívny a taktiež aj digitálny rozvoj. Nájdete tam rôzne meditácie a taktiež také jemné spôsoby, ako rozvíjať seba, čiže je to taký jemnejší, skôr autenticky viac vedený sebarozvoj a celkovo rozvíjanie seba a učenie sa nových skills v bezpečnom prostredí a hlavne takom trpezlivom a otvorenom. Taktiež súčasťou akadémie je aj vlastná komunita, ktorú máme priamo v online akadémii, čiže sa tam dostanú len ľudia, ktorí majú prístup k daným kurzom. No a zdieľame si tam naše ilustrácie počas víziev, ale aj z kurzov, skúsenosti, nápady, know-how, podporujeme sa v rôznych veciach v rámci tvorenia, taktiež v rámci rôznych pomôcok a nástrojov a tiež aplikácií pri tvorbe kontentu a podobne. No a spoločne rastieme. Takže ak chcete pokračovať vo svojom živote viac vedomejšie, autentickejšie, s väčšou ľahkosťou, radosťou, tak sa tešíme na vás v našej online akadémii.